She wouldn't actually put that in. Game over. Nachádzame sa len pár kilometrov od obce Tajov pri Tajovského chate. Pôjdeme na skalku cez kratku. Ideme si vyskúšať novootvorený a na novo prekopaný Gergelyho tunel. Takže dnes nás čaká príjemná prechádzka, pretože prekonáme len 400-metrové prevýšenie. Vzdialenosť medzi Banskou Bystricou a Kremnicou je vzdušnou čiarou cez Kremnické vrchy iba 18 km, obkľukov až 60. Idete sa pozrieť prvýkrát na tunel? Išli sme z druhej strany, a to sme išli z Brestovej, myslím. Hrebeňom, ale to na bicykli, tak sme tú stranu videli, ale potom sme išli do Kordického sedla a tak sme zišli dole. Ale neboli sme z tejto strany, takže na bicykli je to iné, to človek nezastane tak, ako peši nevidí toľko. Keď ide peši, tak predsa človek ide pomenej a stačí si obzerať a okolie aj všetko, než to na bicykli musí hľadiť, hlavne po týchto zvážniciach, lebo to je kamenisté, teraz je to síce zapadnuté s listím, ale v lete je to iné a nedá sa tak obzerať, ako keď ide človek po dobrej ceste. Že? Ja tiež doma neobsedím, takže človek je už na dôchodku, tak to ťahá von. Človekom tak v zime na bežky, no ale teraz som nebol posledné 2 roky ani na bežkách, lebo kvôli tomu kĺbu, no ale na bicykel to je moje hobby. Som nabiehal 7000 km skoro tento rok. Ja prídem pravpovediac unavený, ale spokojný. Je to vodáčom inom, ako keď človek takto po meste chodí. V bystrickej strane na Kremnickú ide žltá značka, až Stajová. Tá červená to je diaľková trasa, ktorá ide Devín Dukla. To je jedna z najdlhších tras vedených cez celú republiku v podstate. Čiže boli ohrozené vlastne tieto dve trasy. Nie, že by sa nebolo dalo prejsť, ale to skalné bralo je predsa len nepríjemné. Takže vlastne tým hlavne pre lyžiarov sa uvoľnila možnosť prechodu, pretože cez to skalné bralo
z jednej strany, ak chcel niekto ísť hore, tak musel zlíže zniesť, zložiť dole a štvornožky sa vyškrabať, aby vyšiel hore a dole skoro to isté. V zime to bolo obzvlášť, keď chodil autobus na tajovskú chatu. To chodilo, hotové procesie chodili stadialto na Gergelyho. No. No aj dva autobusy koľko razy cez víkendy chodili. No ale ako prestali chodiť, tak teraz sa to zmenilo. Teraz chodia buď na Kordíky, alebo na Králiky. No. Lebo tam chodia autobusy, tam aj cestu. Tu prestali cestu udržiavať na tajovskú chatu, takže to zišlo z toho. No. A teraz už keď chodia stadialto, chodia aj na bežkách stadialto, ale z Králik po zvážnici po biatlonistickej a stadialto na Gergelyho. Prečo vlastne do tej prírode ísť? Ale asi taký žarca hovorí a to ma teraz momentálne napadlo, keď sa niekto vyškrabal hore a povedal, ako pekne je dole. Môžem povedať, že máme také viac skupín, ktoré sú také zaujímavé, že prečo chodia do prírody. Tak by som to rozdelil. Niektorí, a hlavne keď robíme nejaké autobusový, nejaký výlet, ktorý je, tak otvoria sa dvere na autobuse a už nikoho nevidno. Tí nepotrebujú ani prírodu, tí potrebujú len niekde sa dade prebehnúť. Druhý, veľmi radí pozorú si, jednotlivé kultúrne pamiatky sa využívajú, sadnú si na kopec a v kľude, v pohode, dívajú sa na tú krásu, obzerajú. Treba aj tú kvapku rosy, ktorá sa iskrí v odrazoch slnečných papršlekov. Tak nakoniec to nebol taký jednoduchý výstup, ako sme si mysleli, ale zvládli sme to ako vždy. Cesta nám trvala nejakú hodinku aj pár sekúnd. Tunel bol pomenovaný podľa známeho bojovníka revolúcie za maďarskú samostatnosť, generála Artura Gergelyho. Gergely okrem toho, že prešiel a využil, tak akurát ho len zničil. Oficiálne, všade na všetkých oficiálnych mapách je napísané sedlo tunel. Tunel s veľkým T. Po porážke uhorských povstalcov v roku 1849 ustúpil generál Gergely so svojím vojskom z okolia Banskej Štiavnice do Kremnice. Ten nariadil jediný jeden možný ústup cez Kremnické vrchy. Čiže boli tam ženisti jeho armády, baníci, stovky robotníkov, ktorí odhazovali sneh, uvoľnili tunel, aby sa cez deň dalo prejsť a v podstate od večera od 10. do rána do 4. celá armáda prešla do Banskej Bystrice.
Tunel dala preraziť pravdepodobne Turzovsko-Fugerovská spoločnosť už v 14. storočí. Vzniklo tak najkratšie spojenie medzi Banskou Bystricou a Kremnicou. Bol prispôsobený tak, aby ním mohli prejsť konské povozy voziace striebro a meď z húd v Banskej Bystrici a Tajove pre potreby minciarne v Kremnici. Odtiaľ späť do Banskej Bystrice a Horného Uhorska sa prepravovali už hotové mince. 1906 sa hovorí o zrútení samotného tunela a nepriechodnosti tunela. Ale dá sa povedať, že toto nebola prvá obnova a vyčistenie, ale práve turisti pred 20. rokmi ako prví grampáče lopaty uvoľnili ten tunel. Tie práce neboli dokončené komplet, tak ako mali byť. A až teraz, keď znova nastali tie závaly, ktoré sú, a boli to pomerne dosť silné závaly, tým, že chodník, ktorý išiel ponad samotný tunel po hrebení, bol veľmi nebezpečný, bol úzky a hrozilo, že kto by náhodou tade išiel, tak sa mohol zošmiknúť a padnúť. Po prekonaní tunela sme zistili, že je celkom zima. Na bystrickej strane je ešte jeseň, no na kremnickej sneh a zima. Teraz už len prejdeme 20 minút na skalku, dáme si teplý čaj, kapusničku, zohrajeme sa a ideme domov. Musím sa sám točiť, pretože kameraman už nechce. Mikrofón sú on tu. Ja som si ho zapol. Vlastne sa teraz umožnilo ten prechod pohodlnejší tým, že v rovine, keď príde po to skalné bralo, prejde na druhú stranu. Čiže plus je to pre lyžiarov, pre cyklistov, no samozrejme pre pešiakov. Mysleli sme si, že na skalke si dáme teplý čaj alebo polievku, no všetko je zatvorené, takže plány sa nám zmenili. Ideme rovno domov.